Žiaci a študenti si vydýchli, je tu záver školského roka. Dôvodov na radosť je veľa. Mnohí sa tešia z vysvedčenia na to, že sa už nemusia učiť a tiež na prázdniny. Atmosféru posledného dňa v škole sme zachytili aj s našou kamerou. Najväčšia škola v meste Poprad, základná škola Dostojevského, si už tradične pripravila slávnosť alebo rozlúčku so školským rokom vo svojom areáli. Takto spoločne zhodnotili uplynulý rok. Pre väčšinu odzvonil len ďalší ročník, no deviatáci sa lúčili natrvalo. Tak my veľmi ďakujeme našej základnej škole Dostojevského, pretože sme tu boli 9 rokov, dala nám skúsenosti do života, vychovala nás. A bude nám veľmi chýbať, keďže učiteľia sú ako naši druhí rodičia. Neodchádza sa im preto ľahko, aj keď sa už tešia na nové výzvy. V tento deň mali zmiešané pocity. Ja musím sa taký, že by som sa pri tom rozplakal, ale niektorí tu sú aj takí. Neviem opísať tie pocity, proste bude mi to strašne chýbať. Všetci tí učiteľia, ktorí nám boli ako druhá rodina, spolužiaci takisto. A myslím si, že aj keď tu polovica neviadri, ale každý to tak proste cíti. Takto sa rozlúčili s učiteľmi, žiakmi a zo školou, kde strávili veľkú časť svojho života. Kým deviataci už majú základnú školu za sebou, prváci ešte len začínajú na ceste za poznaním. Tak ma čaká ešte veľa dobrodružstiev. Aj tých 8 rokov ma ešte čaká. Prváci si prevzali svoje prvé vysvedčenia a takto úspešne ukončili ročník. Aké bolo vysvedčko? Celkom dobré. A to je? Samé jednotky. Najlepšie. Takisto samé jednotky. Blahoželám, tak na to ti prajem. Za prvý rok v škole urobili prváci najväčšie pokroky, naučili sa základy, na ktorých budú stavať do budúcna. Oni prídu ako nepopísaná čistá doska a vlastne na konci školského roka už každé dieťa vie čítať, písať, počítať, čiže tú prácu za sebou vidíte a to vlastne tak hraje pri srdci, vlastne, že niečo sme dosiahli, že tá snaha nebola márna. A za snahu učiteľov sa poďakovali aj školáci. Kvety som doniesol, poďakoval som im. A doniesol som aj koláčiky. Školáci majú pred sebou dvojmesačné voľno, na ktoré sa už všetci tešia. No už ťasno, bo v sobotu idem na Hypsa Slovensko. Plánujeme ísť aj do Habakuky a do Chorvátska. Konečne si oddychnem, nemusím stále do školy. Takú dlhú jazdu pôjdeme. Kde? Tak pôjdeme do Mexika. Tak ja by som chcela zaželať všetkým žiakom, teda, aby si oddychli, aj nám rodičom, pretože nebudem klamať, ale my rodičia sa tešíme, teda, že už začínajú prázdniny, aj keď potom už riešime, že čo s deťmi. A chcela by som zaželať rodičom, aby si našli čas, aby proste sa venovali tým svojim deťom, pretože počas školského roka sme všetci tak zaneprázdnení. Na záver školského roka úplne všetkým žiakom želám, aby si dobre odpočinuli, vyvetrali hlavy a aby sa zdraví vrátili odpočinutí v septembri. To isté. Tak užívajme si prázdniny a do škôl zavítame aj my opäť v septembri.